Meningokok je baktéria, ktorá v mikroskope vyzerá ako dve kávové zrná. Je veľmi rozšírená vo svete, v podstate na celom svete sa vyskytuje. Je to výhradne ľudský patogen, to znamená, že sa vyskytuje iba u ľudí, aj sa prenáša z človeka na človeka, pretože veľmi rada sa usádza v nosohltane u ľudí. A vlastne to spôsobuje aj nosičstvo. Takže určité percento ľudí túto baktériu nosí so sebou. U tých ľudí nespôsobuje žiadne ochorenia, ale sú zdrojom infekcie pre teda svoje okolie. Meningokokov je 13 séroskupín, z toho najčastejšie sa vyskytujú séroskupiny typu A, B, C, Y a V135. V našich podmienkach je to najčastejšie meningokok skupiny B, ktorý vyvoláva ochorenia, asi v 75%. V menšom percente je to meningokok skupiny C, asi 10-15%. A tie ostatné sa vyskytujú skôr v rôznych oblastiach sveta. Meningokok typu A napríklad sa vyskytuje v subsaharskej oblasti. Je to také veľké územie, ktoré sa tiahne vlastne stredom Afriky, kde podľa Svetovej zdravotníckej organizácie tento meningokok zabije až 70 000 ľudí ročne. Tie ďalšie meningokoky typu hlavne Y a V135 sa objavujú v oblastiach Blízkeho východu a napríklad pútnici do Meky by mali byť povinne očkovaní proti tomuto typu meningokoku, pretože tam dochádza k masovej akcii, k veľmi veľkému počtu ľudí a to šírenie tejto infekcie je tam veľmi rizikové. Meningokok je nebezpečný tým, že je to baktéria, ktorá vie vyvolať, ktorá je veľmi invazívna. Vie vyvolať pomerne široké spektrum ochorení. U tých nosičov, ako som spomínala, tamto je v podstate bez nejakých väčších príznakov, ale môže vyvolať veľmi závažné ochorenia, ktoré sa nevyskytujú tak často, ale ich smrtnosť je pomerne vysoká. Väčšinou sú to infekcie centrálneho nervového systému alebo teda celkové ochorenia so šokom, sepsou a podobne. A nebezpečné sú tým, že sa ľahko šíria medzi ľuďmi. Hlavne u malých detí, pretože tie malé deti sú v kontakte so svojimi rodičmi, so svojimi príbuznými, ktorí sú často nosičmi. A preto tým blízkym kontaktom môže dochádzať teda k tej infekcii. Čiže tá najohrozenejšia skupina sú malé deti do tých 3-4 rokov. A ďalšou skupinou, ktorá je veľmi ohrozená, je skupina mladistvých medzi tým 14., 19., 20. rokom, kedy zase tie decká chodia po rôznych diskotékach, kinách, grupujú sa, chodia do rôznych zariadení, do krčiem, na rôzne stanovačky a podobne. A všeobecne je známe, že toto ochorenie vznikne ľahšie tam, kde je nejaká záťaž. Či už je to fyzická alebo psychická. Stres podporuje veľmi často vznik tejto choroby. Fyzická záťaž, či už sú to rôzne treky alebo lyžovačky alebo podobne, kde teda je väčšie pole pôsobnosti pre toho meningokoka. A možno ešte jedna taká skupina pacientov alebo ľudí, ktorí sú ohrození týmto ochorením, sú ľudia, ktorí majú nejakú poruchu imunity. Vznik každej choroby závisí od imunitného systému, samozrejme. Závisí to od rôznych faktorov, naozaj od množstva tých baktérií, ktoré sa dostanú do toho organizmu, od toho, ako ten imunitný systém to vie spracovať. No a vlastne meningokok je dosť agresívny. On proste začne v tom organizme sa pomnožovať, hlavne v tom nosohltane a potom sa ďalej šíri či už lymfatickými cestami alebo krvnou cestou k ďalším orgánom, ktoré sú teda ktoré on predispozične teda rád navštívi a väčšinou je to ten centrálny nervový systém.